Ahojte. Dnes pri tomto ďalšom videu by som vám niečo povedala o tom, keď vlastne už nič a nikto vás nedokáže do ničoho dotlačiť. Je to taká zaujímavá téma, pretože ako dni idú, tak začínam pozorovať opäť, že ako už keď niekto na mňa tlačí, a to môže byť úplne jemné, tak ja to vnímam a cítim a vlastne cúvam. A že ako to vlastne, keď začneme vnímať seba a svoj vnútorný hlas a naozaj proste cítime seba, tak tam už proste nám to hneď naskakuje, keď niekto druhý napríklad chce na nás tlačiť a to není proste fakt, že iba niekto zvonku tak širšie, ale hlavne je to proste tá rodina, proste to dieťa. A je to iné, keď to je možno dospelý, ale je to iné, keď je to dieťa, ale podstata je stále tá rovnaká. Že proste ten tlak rovnaký vie proste vytvoriť, či dospelý, či malé dieťa. A teraz proste žila som v tom, že naozaj som v podstate veľakrát, keď som seba nevnímala, tak ja som nevedela, kedy proste cítim áno a kedy nie a vlastne veď pre to dieťa by sme mali to najlepšie robiť a všetko a dobre, že nie si ho tam dať za toho proste namiesto seba, hej, a teraz mu plniť všetky priania. No a vlastne, keď sa to začalo vo mne meniť a teraz proste ono to sa už úplne dialo samo prirodzene, že ocitli sme sa v nejakej situácii a jednoducho, ja som si to uvedomila, že ja toto vôbec nechcem robiť, že zase si ma dotlačila do niečoho a tam proste buch, hej, vrieskanie, proste vyhročené situácie, že ja som už mala pocit, že proste dovidenia, že toto je proste úplne, že to dieťa by malo ísť do polepšovne, že to proste všetky možné alternatívy a potom vlastne som si uvedomila, že ono sa iba ladí na mňa, že ono si vlastne ako keby vytvára nový návyk alebo proste nové poznanie, že aha, tá mama už proste nebude skakať ako ja pískam, ja ju už do ničoho nedonútim. Ja už vlastne nemám v tej mame ten zdroj toho, že ona všetko vlastne spraví a toho šťastia naplnenia, že aj tie deti proste majú to svoje bytie a cez to ich bytie im vyvstáva to ich naplnenie a to proste, to pre nich správne. Ale keď vlastne ja tam zaplním to miesto a tvárim sa, že ja som tým v podstate bytím, ktoré proste, alebo ten článok, ktorý tam vlastne všetko tomu dieťaťu vytvára, tak potom vlastne to dieťa si na to zvykne a bude to pre neho automatické a začneme sa cítiť totálne, ako ja som si to pomenovala, že posledný čas som sa cítila ako otrok. A že vlastne už nie, že už dosť proste. Ja, áno, rozhodla som sa mať dieťa, ale zároveň proste stále tu mám samu seba. A je neuveriteľné, že po pár dňoch takýchto situácií zrazu vo mne nastal ten zlom, že mňa to už prestalo baviť na to reagovať. Že to už proste, to už boli také vyhrotené, že tam už proste ako keby tá myseľ skolabovala. Lebo tá myseľ, toto si nemôže dovoliť, bla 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 a proste sa to hrotilo až spravilo, že BUM! A teraz proste ostalo kľud. A z toho kľudu zrazu začali vyvstávať nové situácie. Že mala začala úplne sama od seba robiť veci, ktoré som absolútne ani v najkrajšom sne neočakávala, že by robila, hej. A potom si vravím, že aha, že ona v podstate sa len prelaďovala na mňa, na to moje nové nadstavenie a že proste niekedy to naozaj potrebuje popadať, to staré, čo tam bolo nahromadené a niekedy to proste vyzerá, že koniec sveta, ale proste ono sa to potom vyladí a jednoducho začne vlastne skladať na novo. A vlastne to je už v takej prírodzenosti, že sa to deje úplne samo. Takže nie vždy všetky vyhrotené situácie znamenajú koniec sveta, ale práve je to to, že my sme si dovolili vnímať samých seba a už proste tam už neexistuje v tom naplnenom živote, že by ma proste niekto do niečoho tlačil a ja to z toho tlaku robila len, aby bolo dobre. To proste už nejde tam pretlačiť a možno chvíľočku si idem na tej vlne, ale ja si to uvedomím a to už ďalej ma nepustí.
Takže toto bolo krásne za tento dni, také uvedomenie a uvidíme, čo prinesie život ďalej, ale všetko v ľahkosti a v čo najväčšej ľahkosti a jednoduchosti, pretože tieto veci sa vedia ladiť aj proste úplne ľahko a jednoducho a tou najľahšou cestou len tá myseľ sa chytá a vytvára tie drámy. Ja som sa normálne pri jednej situácii prichytila, že ona sa už aj začala smiať a že to dáme proste do toho zvolnenia, ale tá moja myseľ a ešte ideme a ešte to sa vyhrotí a že vlastne ja som si to vytvárala. Takže tak, toto ma dnes napadlo, možno niekoho tým práve inšpirujem a tak. Ahojte!